Thank you.
Vtedy hrali, čo basa začínala, dvojmi by sa mohli mať akože nejaké dve také, čo sa oprieť. Myslíte, že to treba zavaliť, že to nemá význam? Ja poviem, že som mal moje statnúci pustiť nahrávky a vybrať, vieš, a doma je poďme. Okay. No, že si dáme, vieš, dojde sa, ideme, dobre. Pustíme, vieš, a si pojde hrávať, lebo máme to odozvať, ja poviem, ne? No hej, hej.